Priatelia, mohli by sme sa rozhodnúť ľahko vážne a práve preto si to treba všetko náležite uvážiť. Tež si myslím, inak zase si zvolíme blázna jak minulé. Veru. Aj ten predchádzajúci bol blázon. Ale my sme volili takú celkom normálnu. No, možno. Ale, no čím to je, že všetci, keď dostanú funkciu, zlačte tu dravý rozum. No ako môže byť na líne divadlo? Čo už boli všetci blázni? Doteraz my nemali ani jedného rozumného. Ale netávajte toho nášho človeka, už poznám viac ako 20 rokov, a keď nenastúpil, bol celkom normálne. Tak počom sa ale keď dostane funkciu, tak sa zblázni. No potom odkedy sú ľudia blázni? Odkedy? No na to, aby sa stal blázno, musí sa stať prinajmenšom starostom, poslancom, riaditeľom či iným... Individuum. Ja sa do úradu nechám. Priatelia, nechajme to tak. Kto bol, čo bol, kto bolo, čo bolo, to je jedno. Teraz je dôležité, aby sme si zvolili nového riaditeľa. Áno. Ja navrhujem... Otvorene vám to hovorím, aby ste potom na mňa nedávali. Nie!
nepotrebujem pochlebovať. Žiadne ospevovanie a vyzdvihovanie do neba. Ja som obyčajný človek, vy nebudete zo mňa robiť blázna. Čiže... Môj program je jednoduchý. Áno. Všetko prirodzené. A niečo aj pekné. No! Pozor, vyhoďte! Vyhoďte! Je to čestný človek! A šiko! Otváram slávnostnú recepciu na počesť nášho vyvolenca. Zásluhou jeho tvorivého umu sa v krátkej budúcnosti z nášho divadla stane to najlepšie, čo môže byť v celom... Prestaňte, lebo sa vzdám. Ale nie. Vidíte tú skromnosť? To je ten správny! Thank you.
Prišli ste neskoro. Raditeľa už máme. Hej. No, počúvajte. A... O čo ide vašim? No, takto. Poslali ma naši k vašim. Ale nevravte. To tie vrabce z tého trňa štrnkbrnk do druhého trňa. Ale nie, nie. Z hora, prosím, z hora. Z hora, nevravte. Z hora. Samo nebo vás posíla. Viete, poslali ma... Aj, ale vyššie. Naši. K vašim. Že ak neprídu, vaši k naši zo scenárov, tak ich to bude veľa stáť. Ale keľko? No, minimálne tak jedna kurva siene fľaša. Ale za čo nás vy tu máte, ha? Ale vy ako nepoznáte Kognak? Ale ja nepoznám žiadny kok, ani ten váš ženak, ani nič. No, a o čo ide vašim? No, vašim ide no? O umelecký kredit. Lebe taký predsa máme. Aký? Umelecký. Hej, a kto vám ho vystavil? No čak, my, nie. Vy tu môžete vystavovať umelecké kredity, aby sa tu robila nejaká umelecká činnosť. Ale my môžeme všetko. Môj mámo, môže, rado ťa mámo, matka mi. Dva kobele má, jeden tým sa nosím, hlavne dám. Áno, áno,
Tá recepcia bude. Áno, v plnej paráde. Tak, ako sme sa dohodli. Áno, ďakujem. Som jedička. Na zdravie. Na hlúposť. Na hrocha. Na chrbtovú kosť. Na pánov. Na zbojníkov. Na prach. A na zlatýkov. Zdvihni pohár, kto naň máš. Odpíl konár, čo sa na ňom hompávaš. Šťastie hľadaj, pripravím. Žabu voda princa zmení. A potom už len palác pravý. A za aktovku kopec slávy. Biele kone s erbom koč, princeznú chyza vrkoč. A potom už len... takýto symbolický kvietok a chlapom niečo do žalúdka.